strašné masy ľudí a taký chaos trošku. Ale, ale inak nič, ako oni ako kultúra sú veľmi, veľmi pokorní, čiže to bolo pekné celkom. Ja som bol spokojný, my sme tam boli nejak tak predčasne dohodnutí na ďalšej spolupráci, len sa zmenil tréner, oni chceli kanadského trénera, tam samozrejme on chcel už iných hráčov, čiže ja to hodnotím pozitívne, ale taký je hokej. Na zemie snažili sa vytvoriť čo najlepšie, ale samozrejme ešte v tom neboli takí zbehli, čiže bolo veľa chýb, ale naozaj oni tak pokorne chodili za nami a ospravedlňovali sa, že sa chcú učiť a bolo to také, že človek to chápal. Vedel, do čoho ide, keď to bol nový klub a ešte v Číne. Tak ja som to riešil hlavne z toho, že je to KHL. Ja som to nejak neriešil, či to je Čína alebo nie, pretože sa hrá tá istá liga, ako hrá Slovan, ako hrá Magnitogorsk, ako hrajú všetky týmy, čiže samozrejme finančne tiež lepšie ako v Čechách, predsa je to KHL, ale ja som do toho naozaj šiel s tým, že budem hrať KHL. Brali vás jako nějaký modly tam, nebo co ty fanoušci, nebo? Keby sme hrali ping-pong, tak možno áno, ale ako hokej, no skôr si myslím, že nie. Oni rozprávajú anglicky ako veľa ľudí tam, ale trošku tak čínsko-anglicky, ale tak ja nemám čo rozprávať, ja sa tiež iba tento rok učil anglicky, ale tak ja som šťastný za to, naučil som sa trochu rusky, trochu anglicky, takže pre mňa to bol ako taká dobrá škola do života. Bol som sám a potom došla manželka aj s dcerou. Keď mohli letieť, tak prišli za mnou na nejaký mesiac a pol a leteli domov, lebo v podstate tá liga je taká, že aj tak sa polku z mesiaca sme na tripoch tam boli. Rodine sa tam páčilo veľmi, no tak je to iná kultúra, iná krajina, bola taká exotika aj pre nich, tak sme si pochodili nejaké veci tam a celú tú ich kultúru trošku pozerali tak znútra. Predsa sme tam mali v mužstve Číňanov, ktorí nás zobrali na také miesta, čo podľa mňa turista si tak nevie pozrieť. Takže si myslím, že pekné spomienky máme na to. Čínsky, ale tak pár slov iba. veľmi málo. Neviem, ni hao, ako sa máš? Ni hao ma. Češe, ďakujem a veľmi málo naozaj. Je to ťažký jazyk.